rozdielni, no niečo majú spoločné. Že by vyrovnávanie účtov? Do cesty sa im postavil tajomný vrah, ktorého zločiny majú nezvyčajnú inšpiráciu. Prečo vrah nechal kostol otvorený a vnútri zasvietené? Niekto sa vás pokúšal zabiť. Ďalšia časť francúzskeho kriminálneho cyklu. Vraždy v Toulouse. Dnes o 20:30 na jednotke. Sledujete mimoriadne správy RTVS. Vítame aj divákov jednotky. Premiéra Roberta Fica postrelili. Podľa úradu vlády je v ohrození života. Svedkovia hovoria o viacerých výstreloch, keď Fico prišiel medzi ľudí po zasadaní vlády v Handlovej. Premiéra previezli vrtuľníkom do Banskej Bystrice. Útočiť mal starší muž z Levíc. Pištoľ mal podľa medializovaných informácií legálne. Na mieste činu v Handlovej sa nachádzala aj redaktorka Miriam Dobrotová, ktorá mapovala bezprostredné reakcie po streľbe. Teraz je tam tým policajtov, ktorí zaistili miesto činu a získavajú stopy. V tejto chvíli už majú auto páchateľa, ktoré má levickú značku. No a bezprostredne po streľbe nám očití svedkovia povedali, že premiér Robert Fico si išiel s ľuďmi podávať ruky a pán, ktorý vlastne prišiel na radu, že sa s ním chcel pozdraviť, tak zrazu zozadu počul 4 výstrely. Robert Fico spadol na zem, ochránkári ho okamžite zachytili a dali do vládnej limuzíny. Podľa našich informácií ho následne previezli do Handlovskej nemocnice, odkiaľ ho potom opätovne sanitka previezla na futbalový štadión a odtiaľ vrtuľníkom do Rooseveltovej nemocnice. Tie informácie o tom zdravotnom stave Roberta Fica sa rôznia. Najskôr sme mali informáciu, že je mimo ohrozenia života. Potom úrad vlády vydal stanovisko, že je v ohrození života. Takže v súčasnosti nevieme, čo naozaj, v akom stave sa premiér nachádza. Ministri boli ešte v čase streľbe na mieste. Tých potom náhle evakuovali. My zatiaľ zisťujeme ďalšie informácie. Poprosím vás ešte bezprostredne natočenú anketu po streľbe s našimi očitými svedkami. Tesne predtým, ak som mu mal ruku podať, som počul 4 rany. Robo padol a fakt sme v tom momentu nevedeli, čo je, ale je to niečo strašné. To bola streľba zozadu. Ja neviem, akurát som pri sávačku, bol som asi druhý na rade, ktorý som mu mal ruky podať a zrazu takýto šok, takže keď som potom videl, ak zasiahli policajti, že tam ležal, lebo aj ja som chcel zasiahnuť. Ten človek tam stál od začiatku, najprv sa prechádzal, ja som si ho všímala, on sa prechádzal, chodil hore, potom sa tam postavil a už len čakal, takže... Dá sa zabrániť takýmto útokom? Ako sa postupuje v takýchto situáciách? Pýtali sme sa bezpečnostného analytika. To môže vyzerať ako vec, ktorá napovedá, že sa do blízkosti premiéra dostala ozbrojená osoba spôsobom, že bola spôsobila ho ohroziť. Nič menej, sme naozaj v začiatočnej fáze vyšetrovania. Tie informácie z miesta udalosti sú veľmi kúse. Takže v tejto chvíli možno hovoriť samozrejme o nejakej forme zlyhania alebo pochybenia jednej alebo viacerých osôb. Nie nutne, ale musí ísť len o chybu zo strany, povedzme, Úradu na ochranu ústavných činiteľov, preto lebo na Slovensku je akýmsi, nazvem to, možno to vyznie cynicky, folklórom, nerešpektovať bezpečnostné doporučenia profesionálov. S týmto sa potýkajú pracovníci úradu dlhé roky. Podľa tých informácií, ktoré sú v tejto chvíli známe, premiér bol zranený v oblasti brušnej dutiny strelnou zbraňou. Napovedá to, že s veľkou pravdepodobnosťou nemal na sebe teda prostriedky, ktoré by ho boli schopné chrániť. Hovoríme konkrétne o veste, ktorá pri krátkej guľovej zbrani by mala buď znížiť ten efekt, alebo úplne zabraniť priestrelu. Je opäť otázka, či išlo o rozhodnutie toho, kto ten zásah a tú bezpečnosť mal na starosti, alebo išlo o rozhodnutie chránenej osoby Roberta Fica tieto doporučenia akoby
neúposluchnúť, on nemusí. Každopádne ukazuje sa vždy v takýchto situáciách, že veľmi dobre naozaj počúvať doporučenia profesionálov a zabezpečovať to celé. Bolo by v tejto chvíli naozaj veľmi povrchné, predčasné obviňovať niekoho zo zlyhania. Každopádne ide o nesmierne závažný incident, pretože chránená osoba, v podstate hovoríme o jednom z troch najvyššie postavených ústavných činiteľov na Slovensku, by nemala byť vystavená takémuto druhu ohrozenia až v tejto podobe, pretože došlo pravdepodobne 4 výstrelom, z toho jeden z nich teda zasiahol chránenú osobu spôsobom, ktorý možno nazvať vážnym zranením. Takže ťažko povedať. Myslím si, že v priebehu niekoľkých hodín, maximálne desiatok hodín, budú k dispozícii kompletné informácie. Na mieste treba vždy povedať, že sa nachádza aj množstvo profesionálov, ktorí nie sú uniformovaní, ktorí dokumentujú tieto udalosti, majú k dispozícii záznamovú techniku podobne, takže obraz tej udalosti, čo sa stalo, kto odkiaľ prišiel a tak ďalej, bude orgánom činným v trestnom konaní pomerne rýchlo známy. Takže asi to je v tejto chvíli maximum, čo sa k tomu dá povedať bez toho, aby sme pridávali akoby napätie zbytočné bez tak napätej situácie nejakými špekuláciami. Myslím si, že už samotný fakt, že došlo k útoku, ktorý mal takýto typ následku, je zlyhaním z princípu, ale nenútne musí byť zlyhaním konkrétneho príslušníka alebo konkrétnej inštitúcie, ktorá má na starosti bezpečnosť chránených osôb. Môže ísť za istých okolností. Ja viem, že to v tejto chvíli asi bude znieť nepopulárne aj o isté podcenenie bezpečnostnej situácie zo strany chránenej osoby, teda Roberta Fica. V simuláciách, v minulosti, v cvičeniach Úradu na ochranu ústavných činiteľov, spravodajských služieb, ďalších špecializovaných útvarov útok na vysokoprofilovú osobu sa trénuje desiatky rokov. Dodávajú sa tam nové postupy, pracuje sa s tým veľmi často. Na ceste do Handlovej je aj šéf oddelenia závažnej trestnej činnosti na generálnej prokuratúre Ján Hrivnák s kolegom, aby dohliadali na prvotné úkony. Streľba na predsedu vlády Roberta Fica bude vyšetrovaná ako pokus o úkladnú vraždu 2. stupňa. Páchateľovi hrozí trest odňatia slobody 25 rokov až do životie. Na situáciu reagovala aj prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová. Všetci sme šokovaní z hrozného a zákerného útoku na premiéra Roberta Fica. Stalo sa niečo, vážnosť čoho si zrejme ešte ani nedokážeme uvedomiť, alebo to nedokážeme obsiahnuť. Fyzický útok na predsedu vlády je predovšetkým útok na človeka, ale je to aj útok na demokraciu. Akékoľvek násilie je neakceptovateľné. Nenávistná retorika, ktorej sme v spoločnosti svedkami, vedie k nenávistným činom. Prosím vás, zastavme to. Polícia zadržala páchateľa a keď to bude možné, určite prinesie viac informácií. Dovtedy, prosím, nevynášajme rýchle súdy. A myslíme na to najdôležitejšie. A to je v tejto chvíli jediné. Aby sa Robert Fico čo najskôr zotavil. Podobne zareagoval aj generálny prokurátor Maroš Žilinka. Dnešný útok na predsedu vlády Slovenskej republiky považujem za niečo neakceptovateľné a je to vyvrcholenie tých nálad, ktoré sú v spoločnosti živené. Je to prejav nenávisti, je to prejav útoku nielen na človeka, ale ako na predsedu vlády, aj ako útok na samotnú podstatu štátnosti. Na tento akt bude zo strany orgánov činných v trestnom konaní nekompromisne reagované a budú vykonané všetky úkony, aby páchateľ tohto ohavného skutku bol nekompromisne a spravodlivo potrestaný. Na to, čo sa stalo, reagujú viacerí politici. Prinášame vám niektoré ich vyjadrenia. Na základe mimoriadnej udalosti, ktorá sa uskutočnila dnes na výjazdom rokovaní vlády, som sa rozhodol ako
zastupujúci predseda Národnej rady prerušiť schôdzu Národnej rady na neurčito a zvolal som mimoriadne poslanecké grémium. Hrozná udalosť, ktorou ozbrojený útok na predsedu vlády Roberta Fica je, vnímam ako útok na princípy slovenskej demokracie. Nikdy v histórii Slovenska sa takýto hrozný čin neudial. Ja urobím všetko preto teraz, aby sme verejne, ale aj privátne vyjadrili podporu Smeru a Robertovi Ficovi. A verím, že sa tieto okolnosti vyšetria, ale stále sa mi nechce veriť tomu, že by v spoločnosti niekto bol schopný prekročiť takéto hranice. Ale tak ako som začal, pre mňa je zrejmé, že je to výsledok spoločenského konfliktu a to musí skončiť. Za stranu SAS musím povedať, že ostro odsudzujeme akékoľvek fyzické násilie, ktoré bolo spôsobené pánovi premiérovi, ale aj všetkým ostatným občanom, ktoré môže byť spôsobené. Samozrejme, že pánovi premiérovi želáme skoré uzdravenie. Vnímame to tak, že útok na premiéra krajiny, nech už máme akýkoľvek politický názor, je naozaj útok aj na štát a preto chcem aj vyzvať všetkých občanov, aby naozaj sa ukludnili, aby naozaj sme sa naspäť vrátili k tomu pokojnému spôsobu života, lebo táto eskalácia, ktorá prebieha v spoločnosti, môže naozaj viesť k tomu, čo zažívame aj v súčasnej situácii. Taká strašná udalosť, necivilizovaná, brutálne, čisté zlo, ako je útok na premiéra krajiny, by malo v tejto chvíli vyvolať jedinú reakciu. A to zjednotiť všetkých občanov v tejto krajine proti zlu a nenávisti a násiliu. Jednoducho toto je útok na civilizáciu a na Slovenskú republiku ako takú. Na situáciu reagoval aj Juraj Blanár, minister zahraničných vecí a európskych záležitostí. Silne odsudzujem tento zákerný čin, ktorý bol spáchaný na premiéra ako útok na demokraciu. V tomto duchu Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky informovalo všetky zastupiteľské úrady akreditované a priakreditované pre Slovenskú republiku, predstaviteľov Európskej únie a tiež slovenské zastupiteľské úrady. Ďakujeme za prejavy solidarity a podpory. Všetci veríme, že predseda vlády tento ťažký boj zvládne. Na atentát na premiéra Roberta Fica reaguje už aj zahraničie. Britský denník Daily Mail prišiel so správou takmer okamžite po uverejnení streľby v slovenských médiách. Český minister vnútra Vít Rakušan dôrazne odsúdil útok na premiéra. Povedal, že násilie do politiky nepatrí. Predseda hnutia Áno Andrej Babiš zas odkázal, že sa za Fica modlí. Viac už redaktor zahraničného spravodajstva Filip Jackuliak. Zahraničné médiá reagovali na streľbu takmer okamžite. Medzi prvými reagovala britská verejnoprávna BBC, ale aj americká televízia CNN a samozrejme aj kolegovia z českej televízie. Incident sa dostal aj na webové titulky denníkov. Spomeniem nemecký denník Deutsche Welle alebo francúzsky denník Le Monde, či britské The Guardian, The Times alebo aj americký Wall Street Journal. Útok odsúdili aj zahraniční politici. Český prezident Petr Pavel na sociálnej sieti povedal, že útok na premiéra Fica je jednoznačne odsúdeniahodný a zaprial mu skoré uzdravenie a zotavenie sa bez následkov. Reagovala aj šéfka Európskej komisie Ursula von der Leyenová, ktorá povedala, že takéto násilné činy nemajú žiadne miesto v modernej Európe. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský označil túto streľbu za znepokojujúcu a povedal, že násilie by sa nemalo stať novou normou v našich krajinách. Reagoval aj španielský premiér Pedro Sánchez, ktorý povedal, že stojí za Robertom Ficom, za jeho rodinou, ale aj za všetkými Slovákmi a povedal taktiež, že tento útok vôbec nič neospravedlňuje. Reagoval aj poľský prezident Andrzej Duda, ktorý na sociálnej sieti napísal, že krutosť tohto útoku je nepredstaviteľná. No a spomeniem ešte, reagovali aj britský premiér Rishi Sunak, nemecký kancelár Olaf Scholz, talianská premiérka Giorgia Meloniová a ku zahraničným politikom sa pridal aj maďarský premiér Viktor Orbán, ktorý tento útok označil za hyenický. Reakcie zo zahraničia začínajú nabiehať postupne a my ich samozrejme budeme aj sledovať naďalej a budeme vás o nich informovať. Mimoriadnu situáciu súvisiacu s útokom na premiéra Roberta Fica podrobne sledujeme. Ostaňte s nami.
Jani, a vieš ty, na čo sú dobré citróny? Prečo na citronádu. Poznám niečo lepšie. Citrón Show. A vy si ju teraz môžete užiť spolu s nami priamo z hokejovej Ostravy. Športové aj showbiznisové osobnosti, zábava bez mantinelov a najmä všetko zo zákulisia hokeja. Citrón Show. V premiére od štvrtka do nedele na Jednotke. Blesk je pastierský pes a svoje povinnosti si plní na 100%. Od začiatku ma berie Blesk, ako keby som bola nejaká ovca, vlastne ako aj naše deti ostatné. Jeho salašom je byt a ovečky sú ľudia. Psí coach Juraj Ferko je späť, aby pomohol rodinám, Manžela poslucha na slovo. ktoré bojujú s neposlušnosťou svojich štvornohých miláčikov. Manželka by mala byť tiež jeho pani a mal by ju poslúchať. Neposlušný. V premiére v sobotu podvečer na Jednotke. Jete ich? Milujete ich? Ale poznáte ich? To je tvoj office? Neznáme príbehy známych ingrediencií, ktoré vám s chuťou prinášame s Petrom Šarkanom Novákom. Keď je hotové, tatínko je tu. Doteraz kde bol? Oktáviou McKenzie Teraz budem musieť častejšie chodiť. a zostavou šéf-kuchárov, ktorá nenechá nikoho hladným. Divina je oveľa chutnejšia a je zdravšia ako mäso z hospodárskych zvierat. Veľkou lyžicou. V premiére v nedeľu podvečer na Jednotke. Týždenník Slovenka a RTVS vyhlasujú 16. ročník ankety Slovenka roka 2024. V kategórii vzdelávanie sú nominované Katarína Kubišová, riaditeľka Spojenej školy v Ivanke pri Dunaji, Martina Murgašová, zriaďovateľka prvého súkromného banskobystrického gymnázia, Katarína Slobodová Nováková, etnologička, rektorka Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Hlasujte, na jedného z vás čaká dovolenka v Ománe. Spoznajte spolu s nami víťazku ankety Slovenka roka 21. júna na Jednotke. Generálny partner, poisťovňa Kooperativa, Vienna Insurance Group. Exkluzívni partneri, spoločnosť Zdravý život, Nuklinik, klinika dermatológie a estetickej medicíny. Hlavní partneri. Senzačne nízke ceny v Kauflande miluje aj pani Marika, ktorá nikdy nepodcení prípravu. Študent Adam si tiež spočítal, že ceny sú senzačne nízke. A táto Karol ten vždy ušetrí senzačne lacným nákupom. Máte radi senzačne nízke ceny? U nás nájdete najširší výber za senzačne nízke ceny. Kaufland. Diamantové šperky Alo Diamonds. Extra zážitok zo sledovania programu Duel vám prináša extra výplata. Typos. Vaše výhry, naša radosť. Vítajte, je tu ďalší duel. V tom predchádzajúcom zviedli naozaj neskutočný súboj. Milan zo Zvolená a Tibor zo Šale rozhodovali opäť posledné odpovede. No a poslednou správnou odpoveďou rozhodol vo svoj prospech tento duel Milan. Po tretíkrát ho uvidíte dnes. O malú chvíľu vám samozrejme predstavíme oboch súťažiacich. Štartujeme prvé kolo. Prvé kolo je s 10 otázkami, samozrejme pre každého hráča. 100-eurová bankovka je tu pripravená ako bonus. Je v